Toto je 10. diel Projektil TV, oslavujeme. Láska, poď už hore. Za chvíľu pôjdem, dobre, mám prácu. Počkaj ma prosím ťa hore, hneď som za tebou. 10. diel, chcel by som vám ukázať, čo máme nového. Takže, najprv, máme nové CDčka. Mám čo povedať. Čá, kámo, jak sa máš? Prosím ťa, veľmi dobrá pesnička je táto, veľmi fasa, veľmi paráda. Chcel by som si to, aby si mi to spravil. Dalo by sa to zariadiť. Napálim ti to, dám ti to, kľudne, len teraz tu mám nejakú prácu. Počkaj ma hore, hneď som hore. Vidíš, že pracujem, ale... hneď som hore. Napálim ti to, neboj sa. Ale... Ide mi autobus, vieš. Dobre, budem sa ponáhľať. Už aj som hore, hneď, sekundu, dobre. Okay. Dobre, hneď ti to napálim, dobre. Počkaj ma, sekundu. Ja som to prestal. Predkrm. Prvý diel, úvodný diel trilógie NZ2 Projektil. Tuto to celé začalo. Originál. Stone uväznený v hre, originálka, najnovší album Sela Oxa. Dino, donesla som ti kakaoko. Mami, teraz nie, prosím ťa, choď hore, potom si ho vypijem. Prosím ťa, daj si kakao. Mami, teraz nie, potom. Teraz. Nie, potom, mám prácu, nevidíš, pracujem. Dobre. Hore, dobre. Dobre, nebudu dlho, prosím ťa. Prečo? Musíš sa vyspať, ráno musíš ísť do školy. Dobre, no. Prosím ťa. Dobre, hneď som hore, dobre. Ale tu máš kakao. Dúfam, že teraz už budem mať kľud, trička. Máme limitovaný počet tričiek, 3 motívy, 3 veľkosti LXL, XXL. Objednávajte, lebo nebudú. Za chvíľu by sa mali objaviť Rudy a Kifli. Už dúfam, že ma nikto nebude otravovať. Hello. Sevas. Hello, Rudy, hello, Kifli. Kakaoko piješ. Vieš ako, no, treba troška vitamíniky, no, maminka mi doniesla. Čo, vidí, zase. A nedoniesla ešte. Nie, no chalani, yeah, čo máte na sebe, ukáž, nech to ľudia vidia, pozeraj, NZ Projektil, tričko, mu došla, druhé, aj mne, more. Tretie, kámo, točí matelka, Zeppelin klub Komárno, Jam Session Alekváre, živá kapela, Out of the Blue, dlho sme trénovali, dlho sme cvičili, aby sme to dobre dali, a nakoniec sa nám to podarilo, atmosféra bola brutálna. Dobre bolo. Tí, čo ste neboli. Išli ste ho veľa. Tí, čo ste neboli. Pojebali ste sa. Tí, čo ste neboli. Biba Shepherd taký. Najbližšie prídete, že? Tí, čo ste neboli, sledujte. Hamba. Keď to veci čekuj. Jemper Kelt a jeho mám čo povedať. Koľko toho je? Koľko to piči? Furt nahrávame. Toto není normálne. NZ Projektil, ten zelený predkrm, mám čo povedať. Čo máte čo počúvať, nesťažujte sa, že v zámku chrep skapal, lebo to pravda nie je. Prídu ďalšie veci. Lietajúce krysy. RS Projekt, lietajúce krysy. Kto si počká, ten sa dočká. Nasleduje reklamná prestávka. NZ Projektil. Čá, chlapci a chalani, chlapci a dievčatá, počúvajte túto hudbu, NZ Projektil, fasa, celkom dobrá hudba. Hudba veľmi dobrá, nenechajte si to ujsť, veľmi fasa, kúpte si to, ja to som si to objednal, všetko mám. NZ Projektil. www.nzprojektil.sk, sleduj to dneska, zajtra, hocikedy. Klikni na to a poď tam, pozri si všetko. Chlapci, takéto tričko musíte mať. Podpor to. A čo ja máte, mi v tom došlo otvoriť dvere.
Moja maminka nosí NZ projektil. Každý. Celý deň, každý deň. Veľmi dobre. Ručná práca, všetko je to ručne robené, žiadne nažehlovačky, žiadna sublimácia, sieťotlač, takže vlastne každé tričko je tak trochu iné, jedinečné. 15 eur za tričko plus dostaneš na výber. Môžeš si vybrať, kľudne, je to na tebe, čo sa ti najviac páči, všetko sa ti páči, ja viem. Takže iba jedno, nie všetky tri. Za 15 eur tu máte všetko, podpor to, ľudia. Keby si hocikedy v živote potreboval NZ Projektil tričko, tak si ho kúp. Oho, oho. Projektil TV! Projektil TV. Fasol.